Takže, čo ste ľudia, vás dneska vítam nového videa z hry Rivals a dneska tu budeme mať takú challenge, že budeme mať všetky veci random. Random mapy, random itemy, takže tak, a chcel som vám ešte povedať, že dosť ľudí, čo sa pozerá na moje videá, akože nemá odber, a to by ste rozhodne mali napraviť, lebo to sa mi moc nepáči. Chápete, že proste, no takto proste. Dajte odber a like a ideme do hry. Takže nemôžeme zabudnúť, všetko bude random. Nevšimajte si toho typka level, lebo bridge, nice. A všetky, ojojoj, toto sa mi neľúbi. Gun úplne šitky mám. Bro má snajperku. A to má level 22. Má robuxy. On si to kúpil. OK, RPG. Ani tento, ježi. Hey kitty, you can have cheeseburger. Kde je? Kde je? Kde si? Ty jeden. Come on, mi forza. Kamo? Kde si ty? Bro. Kde je? Bro má snajperku. Kde si? On sa by čas vypršal, on nevie, že on má menej hapkov. Dobra. GG. Ojojoj. No tak teraz to bude ťažko, budem musieť útočiť s handgunom, lebo ináč to nepôjde. Kde si? Bro? On. Dobra. Easy. Shotgun? Tak to bude zápas roka potlej. Ne, on ma dá. Nedá. Dobre. To bude easy. Že on je v tom smoku. Není. Dobrý deň, bro. Kamo, level 22 má Kamo, teraz keď dostanem snajperku. Ne. On si myslí, že ja ju nemám. Ale ja ju mám len. Kam strieľam. Kde je? Hej. To je šitka. Čože? Ach. Prečo mám také blbosti?
Aby mi to dalo snajperku, to ne. Dobre, nice. Je to tak. Je ďalej. Dobre, tak ideme všetko. Ojojoj. Toto bude... Ne! Au. On sa praskol do stolíka. Toto bude ťažké. Pozeraj na neho. Kamo. On pôjde bez tak so snajperov. Alebo s knifom. Jasne, snajper. No, pozeraj! Knife a snajperka. Tyjo. Co to bude? Demon. Konečne som dostal. No. Kam? OK. Že som si myslel. Plus nekaj teraz mi to dá sniper. Že holy auto aim. To čo mám za veci? Juj, toto bude ťažké. Dobre. Uha. Ja fakt nejsem dobrý s tým lúkom. Takže tak, ale... OK. A Erko. Revík a... Bro! Kde si? Dobre. Easy, easy, easy. A zase mám áverku. Že auto aim. Ja nemám, ale dobre. Dobre, tak challenge pokračuje. Ja proti nejakému nubáčikovi. Ne, to je dobré. Jakže ne? Kamo. Ojojojoj. Nie! Bože môj. Kde si? Nie. Nie! Brosky má. Aj. Veď ja sa neviem... Ľudia, toto robí. Keď proste... No, poď. Kde si? On sa zoznamuje s novými vecami. Kamo? OK. Fašiangy, kurice. Kámo.
Kde? O, hej. Hej, čot. Ne! Kam on ma porazí? Nubák. Nie, on má... Podívaj. Kam on má level 13? Toto je dôvod, prečo neznášam tieto blbé challenge. Kamo, Decibite. Bojo. Ne! Jak to on robí? 3 náboje. Yes. O, 0 náboje. Vyšlo akurát. Ne. Kam Desi? Desi! Ja ťa nevidím. Kam, ale toto je šitka. Jak? Veď on je nubák. Aspoň by mal byť. Kamo? Veď to sa nedá. Prečo mi to furt dáva tu burst rifle? Je to úplná blbina. No. Bro, on má AR-ko a je taký dobrý, akože... Fúha. Ne? Boženko. Ne. On vyhrá. Ja nemám nervy na toto. Toto je... Kamo, na čo si vymyslel, že budem hrať takúto blbú challenge? Poďme s knižom. Kde je? Kamo, ja som si vybral plnú blbú challenge. Kamo! Toto je blbina. Táto burst rifle. Skôr aj táto challenge. Veď ja mu nič nerobím. No, toď. Nech si vyhrá. No, takže pokračujeme. Hej, 200 krystálov. Yes. Plež je dobrý. Pokiaľ nemáš túto blbosť, s ktorou sa nedá hrať. Burst rifle. Kámo, toto tiež prehrám, ja už to vidím. Je slabší odo mňa, ale... Určite nemá random veci. No, určite nemá. Má knife. Určite nemá. Sice ja mám, ale ja moc knife neviem. Desi! Kam on mi zase niekam strhol. Toto je Jožovina. Ne! Kde ja som? Ja som stratený úplne. Brosky má snajperku. No. Jeden win, bro. No, nice. Ne, nemôže mi only knife. No, nemôže mi Majkva. Mňa toto... Ľudia, toto bude asi posledná hra. Lebo toto už sa ináč nedá. Zajte. No. No, dobre, no.
zas mám tú burstku. To je najhoršia zbraň na svete, čo existuje. Kam, prečo sa mi to tak šmíka? Daj mi. Headshot s knifom. Dobre, je to má rovnako remíza. Nie, nemôže mi only knife. Pochop to. Hrám random challenge. Keby som dostal knife, no tak idem. Podľa mňa to bro rage kvitne. No, pozeraj. To je taká skibiďarná, že ja už toto kľudne nech vyhrá. Hlavne, že bude mať pokoj. Vyhraj. No. Tak nič ľudia, toto je pre toto video všetko. Dopadlo to fakt najhoršie, jak mohlo. Ešte na záver si sem dáme nejaký opening. Nice. A dobrý opening bude. 8. Finisher pack 2. Na katanu ešte jedno táto šitka charm kapsula. Uvidíme sa u ďalších videách a zatiaľ čus.